Hello people, vítam vás tu Lukáš Player a dneska u ďalšieho let's playu a dneska to úplne nový série, ktorú dúfam, že dokončím a nejak aj začnem z Minecraftu. Som mal do série z Minecraftu, lebo táto hra ma asi najviac baví a tak si vytvoríme nový svet, bude sa volať Lukáš Player, to by som vedel písať. Dáme si default, dungeony, cheaty vypnuté a bonus častu. A dám si seed, lebo to je, aké oni dávajú seedy, tak to je divné. Si dám Lukáš a paradajkový meč. Keby ste chceli si ako môj, tak si napíšte toto. Dobre? Ste si mohli strihnúť a ideme na to. Create new world. Dúfam, že mi vyjde dobrý seed. Lukáš a paradajkový meč. Ale musia tam byť aj dlžne, tak bacha. Dobre. Tak, sme v nejakom lesíku, smrekovom a máme tu truhu, ktoré sú samé dobré veci. Od kamenných od drevených po kamenné. To je vždy dobré a mám zase napísať, lebo som natáčal jednu z tých, ako sa to volá, z tých sérií. Aha, GTAčko, tak nie v dojici. Nie, ja som natočil jedno video, ale nechcel som ho odovzdať, to bola strašná volovina, tak musí cez zvuk. Music. Tak. A ja by som mohol trošku znížiť kvalitu niekedy nejakých. Mne sa to strašne seka, vy to možno nevidíte, ale mne sa to strašne seka. Ovca, tu si zabijeme. Od sem, tak jedna vlna, teraz ty. Ak, to by mohlo byť, ja som si nezobral. Dobre, máme 3, vidíte, mám nový skin, neviem, kto mi ho zmenil. Keby ste nevedeli, jak sa volám na Minecrafte, tak sa volám Vakais Channel. Ale a čiarka na zemi Vakais HANNL, veľké V a veľké H. Tak, no veľké C a malé H. No to je jedno, nezáleží na mene skinu. Tak si pozabijeme trochu kurčat, aby sme mali čo jesť. A ja si dám to oak wood. A mali by sme sa pobrať a pozberať si možno aj nejaké drevko. Počul som, že je nová verzia, tu už viem okolo 2 mesiace, ale ja mám v Ares ešte verziu stále. Dúfam, že vám to zatiaľ nevadí. Vy keď chcete, tak ja budem natáčať 1.8, len ja si ju musím zohnať. A možno, že si aj kúpim asi launcher. Drevo. No, tak. Ale ja by som chcel natáčať 1.8. Teraz hrajem na 1.7.4 sa mi zdá, či 1.7.1. 1.7.4. Alebo 1.7.1. To je 1.7. A ovoci. Tak. Sa stadiaľ čo najskôr poberem preč. Asi to je taký svet, ktorý je proste len smreky. Tu vidíme, trhlina, ale to je taká malá, ale strašne dlhá. Skočíme to s lagmi? Áno, dali sme to. Tak, ideme trošku tam ďalej do prírody. No toto celé je príroda. Ale ideme
do väčšieho stredu, bližšie k stredu prírody. Čerty vlk. Tak. Keby ste nevedeli, prečo tak dlho vychádzali tie videá z GTAčka, tak to kvôli veľkosti a šikovnosti môjho počítača a rýchlosti môjho internetu. Ale akože internet mám normálny, ale proste nie na moju rýchlosť veľmi geniálny, ale postačím si s ním. No, konečne normálne stromy, čiže normálny les, kde sú aj svine. Tak, čiže budeme mať, čo papať. No, tamto si vyšla na prechádzku. Neviem, ako pomenujem toto video, asi nejak. Tak. Keď nebude mať žiadnu prezývku, tak bude sa proste volať časť, part. Tak, ťažíme tento strom. Ja máme dosť dreva, sa mi zdá. Nám kľudne vystačilo. Sú docela dobré stromčeky. Tie kvetiny. Nafarbíme na magentu light. Nie, to nepôjde, tak si nafarbíme na magentu tieto dva. Tak. Sem by sme sa nikde mohli ubytovať. Sem to bude pekné. To pri vodičke, pri stromčekoch, v prírode, pri bambusoch, v piesku. Tuto môže byť. Zatiaľ si spravíme taký malý. Prepáčte, že je malý, ale mini veci sú tento rok moderné. Keď by ste nevedeli, tak to za vás poviem. A možno, že to niekto vie, možno, že nie. Ale mini veci je teraz novinka. Napríklad teraz sú mini tablety, alebo mini mobily, alebo mini počítače, notebooky, ktoré si tak strčíte do vrecka. To je dneska novinka. A má to procesor ako tlačiareň. Keď tlačiareň nejaký má, to ja už neviem. No, to ja už nevediem. Urobíme si trošku taký pruhovaný, keď už máme tie spruce wood. A ešte druhý dôvod, prečo chcem hrať za tú druhú verziu 1.8.1. Preto som späť. Pretože tam sú tie, jak máte nové dvere, keď si dáte, že urobíte zo spruce dvere, tak máte len tie klasické wooden door. Ale keď si tam zrobíte zo spruce dvere, tak ich máte také ako na dáku skriňu alebo niečo také. Tak. A tak vojdeme do domu. Vyzerá to zatiaľ dobre. To sme si mohli vykopať. Ale sem už musí ísť spruce wood na podlahu. Mne sa to zatiaľ páči. Robíme si tento part posteľ ešte možno, že stihneme niekde do prírody. Naťažiť nejaký kameň. Nie, my chceme vankúšik, taký sivučký. No homo. Tak. Dvere vrátime naspäť. Drevené dvere. Som niekedy hovoril, sa pomýlil raz, to bolo dosť vtipné. Ale možno, že to nebolo vtipné. To na tom nezáleží. To som povedal, že dverené
dreve. Čiže ja som to povedal opačne, nie dvere, no vidíte? Nie drevené dvere, ale dverené dreve. Čiže trošku by ste mohli dať iný názov na to, čest to je v pohode. Ale nehovorím, že musíte ma poslúchnuť, ale mohli by ste to zmeniť. Nevadí, ale nevadí to len mne. Vadí to aj niekomu inému. Tak, dobre, teraz sa už nerozprávame o tých slovíčkach, ktoré ja neviem vysloviť, lebo som trojročné dieťa. Nič proti trojročným deťom, lebo oni sú veľkí majstri bosovia v Call of Duty a tak ďalej. Píšu, že rozdrtím ťa, more, najlepší na svete, ale pritom sú to trojročné deti, ktoré keď dostanú headshot, tak sa rozrevú. Tak. Sa naťažíme trochu kameňom, pretože ešte ani pec nemáme. Si ju urobíme. Dobre. By malo stačiť 9 kameňa. Tak. Si urobíme pec. Toto je dobré nad tým, že tak môžete robiť du. To sa mi fakt páči. Dobre, že to vyvinuli, ale niekedy sa mi to nepáčilo, no to som dal geniálne. Tak. No, pre tento park by to mohlo aj stačiť. Že si nazabíjame nejaké svinky. A možno, že stihneme naťažiť, že nejaké uhlie nejaké nájdeme. Ale hovorím len možno, lebo ohľadom toho, že no už sa nám stmíva, už by sme za chvíľu mohli ukončiť video. Look here. Look there. Dobre, ideme do domu. Člup. Vidíte, pretože tu máme ešte tieto bambusy. No to nie sú bambusy, ale cukrová trstina. Sugarcane. Rýchlo si ich sem zasadíme a ideme sa vyspať. Dajeme sa. Dáme si niečo vypiec. Vidíte, takto sa volám, rýchlo si toho píšťa, lebo už nestíham. Tak. Taking inventory, wood, bench. Tak. Tak si zrobíme lilac, neviem na čo. Aha, my sme chceli vypiec si túto kurča. Si tam dáme túto asajka, ale ja si z neho urobím 4, aby to bolo rýchle. Aby sme mali toho viac. Šetríme prírodou. Dobre. A očkáme si, vypečieme, pretože sme hladní, aspoň 2. Jam, jam. Jam, jam, jam. Dobre, to by mohlo byť všetko z tohoto videa. Ja sa s vami rozlúčim, ešte si dopečím nejaké mäsko. A uvidíme sa na budúce. Čaute, playery.